Vítaj v novej ére umelej inteligencie. Ale vôbec nie je taká, ako si myslíš. 2 kontinenty, 3 firmy a jeden rovnaký dôvod. Poviem ti presne, čo sa deje a prečo sa to týka aj teba. GPT-Soul, Claude Fable a najnovšie aj GLM od ZAI. 3 najsilnejšie a najočakávanejšie modely mali prísť klasicky medzi ľudí. Opak bol pravdou. GPT-Soul dostal pred plným vydaním od americkej vlády stopku na takmer 2 týždne kvôli obavám o národnú bezpečnosť. Claude Fable bol vydaný ako najsilnejší verejne dostupný model od Anthropicu. No už o 3 dní ho museli zastaviť pre vládne nariadenie. Naspäť sa vrátil až po necelých 3 týždňov. A najnovšie aj čínsky model GLM od ZAI, ktorý vo výsledkoch prekonal aj Fable, aj Soul. Firma zámerne odsunula jeho verejné vydanie, pretože bol mimoriadne dobrý v hľadaní bezpečnostných dier. Aj keď za blokádou stoja rôzne subjekty, majú spoločného menovateľa. Obavy o kybernetickú bezpečnosť. Začíname sa dostávať do bodu vrcholu toho, čo je pre ľudí užitočné a čo už je v rukách všetkých rizikov. Vo vývoji jazykových modelov máme pred sebou ešte pravdepodobne dlhú cestu. Treba sa však zrejme pripraviť na to, že táto technologická revolúcia sa bude čoraz viac odohrávať mimo dosahu bežných ľudí. A zrejme to tak bude pre všetkých lepšie. Toto ale nie je koniec vývoja AI. Je to začiatok opatrnosti. A ak teba zaujíma budúcnosť tohto sveta, určite ma sleduj.